my sme museli zareagovať na to, čo sa udialo včera, a to, že boli zvolané obecné zastupiteľstva v obci Látky a na Málinci, kde sa obecné zastupiteľstvo zaviazalo podpísať memorandum o spolupráci s vodohospodárskou výstavbou, o podpore projektu PV Málinec. Tento krok je pre nás absolútne neakceptovateľný, nakoľko stále nemáme žiadne štúdie, analýzy, nevieme, z čoho vychádzajú, ale už sa rozhodli túto podporu zobchodovať. Aj tým štýlom, akým sa ju rozhodli zobchodovať, celkom tomu nerozumieme, lebo sú tam podmienky ako na zriadenie solidárneho fondu, do ktorého by ročne malo prísť zo strany vodohospodárskej výstavby 2,5 milióna a každým rokom navýšenú o infláciu. Tomuto nerozumieme, nakoľko my neevidujeme právny rámec, ktorý by toto vôbec umožňoval štátnemu podniku. Takže celkovo tie podmienky považujeme za veľmi problematické a hlavne v tomto štádiu, keď nič nevieme, sme potrebovali zvolať túto tlačovú konferenciu, ale hlavne aj za účelom toho, lebo ja som presvedčený o tom, že zajtra pán minister vyjde s memorandom a hneď bude hovoriť o tom, ako predsa ľudia na Látkach a Málinci to chcú. Tak ja práve preto som dneska chcel dať do pozornosti aj petíciu, pod ktorú sa podpísalo viac ako 20 000 ľudí, ktorí s týmto projektom nesúhlasia, a je veľmi dôležité povedať, že doteraz absolútne nikto nerieši pitnú vodu, ktorá je vlastne za mnou, a táto pitná voda zásobuje 63 000 ľudí. 63 000 ľudí by bolo dotknuté priamo touto investíciou. Nikto to nekonzultuje. Legislatívny proces, všetko za zavretými dverami. Mám za to, že tu sú fakt pošliapávané základné princípy a hodnoty demokracie a hlavne to, čo je pre nás kľúčové a strategické, a to je pitná voda.